Zahmedom sa osud kruto zahral. Počas štúdia na Slovensku sa zamiloval do spolužiačky Eleny, ktorá pochádzala z Grécka. Po promóciách sa obaja rozhodli pre život v jeho rodnej Sýrii. Tam sa im narodila dcérka Zajra. Dokonalé šťastie rodiny ukončila vojna. Bombové nálety prežili, no Eleny umrela pri prepade autobusu ozbrojencami. Ahmed jej smrť niesol veľmi ťažko. Nakoniec sa rozhodol začať aj s malou Zajrou nový život na Slovensku, tam, kde sa zoznámil so svojou životnou láskou. Vďaka bývalým známym zo študentských čias si našiel prácu na lekárskej fakulte v menšom meste. Nič to, len nejakí chlapci sa vonku hrajú, vieš, poď si kresliť ďalej. Vedel som, že situácia nebude taká istá ako predtým, ale toľko nenávisti som nečakal. Som pre nich špinavý utečenec a prisťahovalec, ktorému ide len o pohodlie. Bojím sa o Zajru. Chcem, aby bola šťastná a žila v bezpečí. Tak sa máť, jasné. Ja to hovorím už dlho. Európa je slepá a bezzubá. Islamský štát si robí, čo chce. Toto nie je možné. Islamisti sem chodia každý jeden deň. Každý jeden deň sem prichádza viac a viac imigrantov. Skrupujú sa v skupinách a v getách. Nejde im o žiaden veľký útok. Ide im o destabilizáciu Európy. Toto už nie je sranda. Bitky, znásilnenia, vraždy. A toto sú len začiatky, pozor. Neviem, čítala som pár článkov, ale vieš, sú na to dva pohľady. A Silvester v Kolíne? Ha? Tisícky takýchto azylantov obťažovali ženy. Znásilnenia, bitky a polícia mlčí. Ha? Ako je možné, že si s nimi policajti nevedia dať rady? Lebo majú prikázané jednať s nimi v rukavičkách. Čože, ale veď, ako môžeš jednať v rukavičkách s násilníkmi? No, toto vám v správach nepovedia. Toto je tá propaganda. Našťastie, máme svoje zdroje. Som čítala, že nejakí moslimovia v Nemecku dokonca znásilnili dve mladé baby v akvaparku. A nejaký ďalší zase v azylovom dome. Toto sa u nás nemôže stať. Presne tak. Toto sa ani nestane, pokiaľ si urobíme poriadok na vlastnom pieskovisku. Inak nerozumiem tomu, že stále nám hovoria o rodinách, ale pritom žiadne ženy a deti nevidíš. Presne tak. O tomto vám celý čas rozprávam, chápete? 90% z nich sú muži trénovaní na zabíjanie a na boj zblízka Islamským štátom. Myslíte si, že je to normálne? Oni chcú vyvraždiť každého jedného z nás. Dobrý deň. Volám sa Ahmed Mugdad a budem vás sprevádzať na hodinách praktických cvičení z biofyziky počas zimného semestra. A som zo Sýrie. Teraz by som rád spoznal aj ja vás, tak prosím vás, povedzte mi svoje meno a niečo v krátkosti o sebe. Volám sa Marek. Mám rád bojové športy a vyznávačov Allah Akbar nemusí. A biofyziku môžete? No však od toho som tu, nie? Tak aspoň v tom sa zhodneme, tak sa prosím skúsme dohodnúť na tom, že počas vyučovania sa budeme venovať čisto biofyzike a otázky rasovej príslušnosti necháme mimo akademickú pôdu, dobre? No, ako chcete. Ďakujem. Kto je ďalší? Ja sa volám Soňa a prišla som na túto fakultu kvôli tomu, že chcem pomáhať druhým ľuďom. Ďakujem. Ďalej. Predpokladal som, že ma študenti nepríjmú s otvoreným náručím, ale až takéto obmedzené myslenie ma zarazilo. Dúfam, že mi dajú šancu dokázať, že som slušný človek. Pomôcť, pomôcť.
Mážem ti pomaličky. Tak. Ručku. Opatrne. Hop. Dávaj pozor, aby si nespadla, dobre? Neboj, otci. Dobre, dobre. Ešte raz? Tak po tadielku. Opatrne. Ručku. Dobre. Tak, a teraz pozor, aby sa šmíka. Tak, dobre. Pekne, šikulka. Šikulka, zlato moje. A ty chceš ísť hore? Zdvihneš ma. No, jasne, poď, pomôžem. Ako sa voláš? Habibi, pozor. Habibi, zlato, kde si? Opatrne, dávaj pozor. Habibi, kde si? No tak, zlato, čo je? Vydrž. Čo je, zlato, čo sa stalo? Búchla som sa. Búchla si sa? Ty si sa udala? Charlotte? To je vaša dcera? Je zlatá, je krásne meno. Okamžite, poď sem. Poď sem. To som ti povedala, že nemáš s cudzými ľuďmi rozprávať. A už vôbec nie sa ich dotýkať. Okamžite, poď sem, umiem ti ruky. Ešte tu niečo chytíš. Zlato, poď, pôjdeme do lekárne, dobre? Bolí ťa to? Ani nie. Ani nie, no ty si šikulka moja zlatá. Aj tak tam pôjdeme, dobre? Prelepíme. Daj sem ruky. Potrebujeme leukoplast na rozbitú bradu, trošku sme spadli. Mm-hmm. No nie. Ja neverím vlastným očiam. Prosím? Ahmed, ty si ma nepamätáš? No medicína v Bratislave. Klára. Chodila som za Lim. Z Dubaja. Bývali sme v podkrovnom byte u takej pani, čo nič nepočula. Preto sme tam stále robili žúry. Jasné, Klára. No. Ty vyzeráš výborne, vôbec si sa nezmenila. A čo ty vlastne robíš túto? Ja som myslel, že ostaneš v Bratislave, že sa tam vydáš, rodinka a tak. No, ja odtiaľto pochádzam. Jasné. Som tu doma. Vrátila som sa sem po rozvode. Mama má svoj vek a dom, o ktorý sa treba starať. Takže sa starám. Jasné, takže si sa stihla aj vydať, aj rozviesť. Mali sme problémy, ktoré sa nedali riešiť. To je mi ľúto. Ale to je v poriadku. A čo ty hovor? Ako sa máš? Čo tu robíš? No tak žijem a učím. Je, tak ty si ten, čo poda, ktorým nedá spávať. Prepač. No malé mesto, klebety. Toto je tvoja dcérka? Áno, pekne pozdrav. Ahoj. Ahoj. Ako sa ty voláš? Zajra. Zajra, to je krásne meno. A koľko máš rokov? 5. No. 5, no ty si už veľká slečna. Čo by som tak jadala za to, mať takúto dcéru. A čo vás sem priviedlo? To je nadlho, ani neviem, kde začať. A neplánovali sme sa vrátiť, vieš. Dobrý deň, pani Zahumenská. Dobrý deň, pani Klarika. Pardon, ja nechcem rušiť pred zákazníkmi, takže aj tak musíme ísť. A mohli by sme sa niekedy stretnúť, nie? Ísť na čaj, alebo tak. Určite. Nikoho tu nepoznám, teraz stretnem teba. Naozaj, je mi ľúto, že som ťa nespoznal. Ale nezmenil si sa. Čo som dlžný? To je v poriadku. Napíšem ti svoje číslo, dobre? Dobre, ďakujem. Páči sa. Určite mi zavolaj. Jasne. Rada sa stretnem. A ja. Ahoj. Ahojte. Pardon, pekný deň. Pať, pozdrav. Ahoj, papa. To je kamarát? Spolužiek. Keď poviete. No, takto. Prišli vaše lieky. Len originál sa už nevyrába. Toto je generikum. A odkiaľ je? No, zo Slovenska. Nemusíte sa báť, to je presne to, čo beriete už roky. Nie tie tabletky, to ma nezaujíma, keď nebudem doplácať. Ale tam ten. No to hádam, nie je podstatné. Nedoplácate. Ešte niečo? Ďakujem pekne. Ďakujem, dovidenia. Ahoj. Čau. Včera si sa nejako neukázala. Čo aj spolužiak doniesol 5-litrový demižon burčiaku. Mali sme čo robiť, aby sme ho vypili. Tak v meste otvorili nový podnik a
Marek ma pozval na suši. Niekto sa má. My sme mali párky ohrievané v rýchlovarnej kanvici. Suši, to už je iný level. Prepáč, ja sa na budúce určite zastavím. Párky v kanvici môžu byť super. Čaute. Čau. Ahoj. Počúvajte. Mám novinky o Arabášovi. Fotrík mi vravel, že prišiel z utečeneckého tábora v Gabčíkove. Vraj zdrhol zo Sýrie a nechal tam ženu a decká. A prišiel sem sám. A tí debili z fakulty mu dali ešte miesto, chápete to? Počkaj, čo tie deti? Veď ti to hovorím. Vykašľal sa na ne. Určite ich mal kopec s rôznymi ženami ako všetci tam. On sa sem potreboval dostať, nie jeho decká. Do Európy prúdia iba samí chlapi. Sú to utečenci, ktorí sa hrajú na vojnových utečencov. Majú to dobre premyslené. Dobre, ale ja viem, že niektorí tu deti majú, lebo sa robia tie rôzne zbierky, oblečenia alebo hračiek. Pozri, koľko je takých, ktorí do Európy prídu a nemajú ani doklady. Vyrobia im ich v azylových centrách. Tie decká často ani nie sú ich, slúžia len ako prostriedok na urýchlenie azylového konania, rozumieš? Oni to majú naplánované, ako sa im to hodí. Keď už vedia, že sa nijak ináč nedostanú do Európy, tak použijú deti. Je mi z toho na grc. Aha, už ide. Ten pohľad je jasný. Vy nerozumiete? Koľkokrát to mám opakovať? Malo to byť hotové už minulý týždeň. Ak to nebude dnes, tak si ma neželajte. Nie, ja sa vám nevyhrážam, ja len konštatujem. V tejto krajine nefunguje nič. To neznie moc mieru, milovne. Asi nevolal deťom. Ale hovoril po slovensky. No jasné, je na verejnosti. Nebude predsa hatlať po arabsky, nie je sprostý. Myslíš, že by to mohol byť nejaký terorista? Nepochybujem o tom. Musíme niečo vymyslieť. Chceš mu napichnúť telefon? Nie. Musíme spraviť niečo skôr, ako nás vyhodí s celou školou do vzduchu. Nepreháňaj. Pozeráš správy? Dobre, poďme už, lebo sa začínam báť. Tak rada ťa zase vidím. Ja som rád, že si našla čas. No, tak odkedy mám lekáreň, viem si to zariadiť. Život v malom meste je iný ako v Bratislave. Aha, to som si už všimol. Kde máš Zajru? Mala je u susedky. Aha. Má dceru v jej veku. Viem, že by som asi mal dať do škôlky, ale ešte sa na to necítim. Ani ona nie. Nemala to ľahké. Ťažko si zvykáme na nových ľudí. Čo je Leny? Ako sa má? Leny zomrela. Pane Bože. To mi je ľúto. Obaja sme dostali miesto na klinike u nás, v Sýrii. A hneď potom, ako vypukla revolúcia, centrum odporu bol práve u nás, proti Asadovej vláde. Tak sme už odísť nemohli. Nemocnica nás potrebovala. Zranených pribúdalo. Nedalo sa. To sa narodila Zajra. Tak sme zelení samozrejme uvažovali nad tým, že odídeme. Takisto ako milióny iní. Nešlo to. Na vlete sme boli na návšteve našich známych. V Damašku a v správach sme sa dozvedeli, že celú našu štvrť zbombardovali. Tak sme samozrejme chceli hneď odísť. Úplne jedno kam, hlavne preč odtiaľ. Bombardovanie sme prežili a cestou náš autobus prepadli ozbrojenci. Prosím ťa. Išli hlavne po ženách. Nepokračuj. Zajru som ešte stihol schovať pod sedadlo medzi tašky. Je mi to tak veľmi ľúto.
Každým dňom som strácal dôveru v ľudí. Každým dňom som sa musel potýkať s problémom, komu zveriť zajru, kým som bol na fakulte. Susede to vyhovovalo len veľmi zriedka a dávala mi to najavo. Tiež sa nechala strhnúť názormi, ktoré počúvala všade okolo. Stretnutie s Klárou bolo pre mňa v tomto smere vykúpené. Zrazu tu bol niekto, kto stál pri mne. Čau. Vyspinkaná? Ničoho si sa nebála? Dobre. Čo budeme dneska robiť? Neviem. Keby nemal fotrika v politike, tak ho nevezmu ani na učňovku. A nezáviť, Maťo. Kde ty by si chcel mať takého otca? Nemusel by si bývať na intráku a miesto tých vašich chodbovíc a lacnej borovičky by si chodil v piatok večer do mesta na víno a možno by si zbalila nejakú babu. Vieš čo, nepotrebujem piť drahé víno a baliť naň baby, dobre? Stačí mi jedna normálna, s ktorou bude sranda a nemá problémy ísť aj na pivo. Prečo mám teraz pocit, že na niečo narážaš? Neviem, pretože si vzťahovačná? Alebo pretože som s tebou nešla na to pivo. Čaute. Ty čo mi nedvíhaš? Včera som ti volal. Čo si potreboval? Pomôcť s Latinou? To už len od teba potrebuje. Si môžete podať ruky. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Počúvajte. Mám plán, ako sa zbaviť Araba, a to úplne jednoducho. No daj. Našijeme na neho trestnú činnosť. Pôjde sedieť skôr, ako niečo urobí. Ako trestnú činnosť? To chceš ísť na políciu a obviniť ho, ja neviem, z daňových únikov, alebo že nikoho zabil? Veď nič na neho nemáš. Nie, ale budeme mať. A vy dvaja mi v tom pomôžete. Počúvajte. Povedz mi, z čoho ho chceš obviniť? Z niečoho, o čom budú všetci presvedčení, že to urobil. Už nám to aj povieš? Rozmýšľajte. Z čoho majú ľudia najväčší strach? Čítaj noviny. Napadnutia, vraždy, rabovačky. To je na Slovensku na dennom poriadku. Ale keď to spraví niekto, ako je on. Hotová tutovka. Našijeme na neho napadnutie Sony. My budeme svedkovia, on nebude mať alibi a pôjde sedieť. A už sa v meste viac neukáže. Si sa zbláznil? Veď ja sa ho bojím aj bez toho. Práve preto. V Ružomberku v piatok v bare dobodal mosli mestského policajta. Tiež tam roky žil a nikto to nečakal. Nemáš sa čoho báť. Plán je jednoduchý. Počkáme si na ňo, kým pôjde zo školy. Ty budeš čakať na chodbe a dávať pozor. My dvaja so Soňou budeme na záchodoch. Keď uvidíš Araba, zavoláš mi. Soňa začne kričať, on pribehne. To je totálna hovadina. Ja do toho nejdem ani keby čo. Prosím ťa. Nehraj chrumkavú. Celá Európa je prehnitá a meká. Rozťahujú sa tu ako také špiny. Vojna už začala, rozumieš? Ale keď si posratá... Ja nie som posratá, len... Len čo? Ja neviem, sa mi to zdá tak narýchlo vymyslené. Neviem, proste rozmýšľam. Rozmýšľaj. Máš čas do obeda. Potom zavolám inú spolužiačku. Kika do toho určite pôjde. Neviem. Ani mne sa to nejako nepáči. Prosím ťa, od teba bude stačiť, aby si bol ticho, dobre? Ste pripravení? Nie, ešte tu nie je. Nič. Ešte stále. Služi to. Áno, ale sme si len svoje veci z kabinetu a budú tam. Maximálne do pol hodiny. Bolo mi úplne jasné, o čo tu ide. Mal som s niečím takým rátať, ale asi som stále naivný hlupák, ktorý verí v ľudí. Dúfal som, že ma príjmu.
Správal som sa k tým ústretovo, ako sa len dalo. Prosím vás, prestaňte. Musí sa to vysvetliť. Prestaňte, prosím vás, naozaj si myslíte, že by som to urobil ja? Uvidíme. Kolega, radšej nič nehovorte teraz. Tak toto nie je normálne. Ideme na vrátnicu. Na akú vrátnicu, prosím vás, na čo? Musí sa to vysvetliť. Ale komu to chcete? Zavolajte políciu, my si ideme na vrátnicu, tam sa zbieje stále. Tak to nie je vážne, prosím vás. Prosím vás, prosím vás, prosím vás, prosím vás, prosím vás, prosím vás. Soni, počkaj. Musíme sa porozprávať. Musíme sa dohodnúť, čo budeme vypovedať. Ja som taká kráva. Toto sa nemalo stať. Teraz sa v tebe ozvalo svedomie? Dobre si vedela, do čoho ideš. A zvládla si to perfektne. Sme v tom spolu, jasné? Ďaká. Dobrá práca, díky. Zase niečo pekné? Mm-hmm. Hej? Mne by sa páčila nejaká postavička z rozprávky. Čo ty na to natýkneš? Akú máš ráda postavičku? Mne sa páčia princezny. Aj mne, ale ešte neviem. Tak. Tancuješ? Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím vás, hľadám známeho. Nedávno sa sem nasťahoval, Ahmed Mugdad. Nevideli ste ho náhodou, nedvíha mi mobil ani sa mi neozýva, pritom sme boli dohodnutí, že sa stretneme. Nie, dnes som ho nevidela. Aha. Ale bola tu polícia a asi niečo urobil, veď viete, Arab. Neboj sa. Zdržal sa v práci. Všetko bude v poriadku. Tak čo spravíme? Pôjdeme sa ešte ku mne hrať? Mhm. Hej? A spravíme aj palacinky? Mhm. Dobre. Ahoj. Ahoj, Soni. Dlho si tu nebola. Ideš s tým receptom pre babičku? S akým receptom? Mama stretla tetu Aničku, že ju znova trápia kĺby. Keby predala to pole za domom, nič by ju nebolelo, ale ona si nedá povedať. Je tvrdohlavá ako baran. Stále sa tam plahočí a potom sa sťažuje. Vieš, ako to chodí so starými ľuďmi. Aspoň sa vďaka tomu poliu udržiava v pohybe. Ja viem. A som rada, že sa tak drží. A čo teda potrebuješ? Klári, ja by som potrebovala niečo na spanie. Vieš, ja sa učím do noci, potom neviem zaspať a cez deň som ako mátoha. No, také lieky sú iba na predpis. Ale môžem ti dať niečo na prírodnej báze, keby si chcela. No, jasné. Čo máš výpomoc? Aha. A to kde si splašila takúto fešandu? Ahoj! Ako sa voláš? Zajera. Ty si krásna. Tak, si. To je kamarátová dcéra. Ozaj... Soni, ty chodíš na medicínu však? No, prečo? Asi si počula o Ahmedovi, o tom doktorovi zo Sýrie. Učí u vás? Čo ja viem. Zahra je jeho dcéra. Niekto mu veľmi ublížil. Som presvedčená, že je to tak. Nepočula si o tom? Klari, ja o tom nič neviem. Ja už budem musieť ísť. Soni, keby si sa niečo dozvedela, daj mi prosím ťa vedieť. No jasné. A čo tie lieky? Vieš čo, Klári, ja sa asi neskôr zastavím. Ahoj. Ahoj. Ešte to dokončím, dobre? Až teraz si Soňa naplno uvedomila, na čo sa to nechala nahovoriť. Keby to bolo možné, vzala by späť, čo spravila. Ale už bolo neskoro. Nenávidela Mareka, s ktorým ju spájalo tajomstvo, za ktoré sa veľmi hanbila.
Taký spodný hák som už dlho nikomu nedal, ak vôbec. Musel si ho vlastne toľko piť. To myslíš vážne? Hádam ti, nie je toho Arabáša ľúto? Vieš čo, nechaj tak. Co so ňou ste už vypovedali? Hej, hneď potom. Bola síce vyklepaná, ale držala sa podľa nášho plánu. Na babu slušný výkon. Nebojíš sa, že sa to niekto dozvie? Prečo produkuješ odpad? Uvažuj. Nakupuj s rozumom. Projekt je financovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia. Green Slovakia. Za zelenšie Slovensko. O čom točíš? Len sa pýtam, OK? Nemá ako. Fotrík to má celé pod palcom. Odsedí si to. Ale dobre sme ho dostali, nie? Hej, tajná agentka. Daj mi pokoj. O čo ti ide? Čeba vypadni. Nevypadne moja. Počuješ? O čo ti ide? Veď ju pusti. Ty drž hubu, lebo dám aj tebe. A ty ma neser. Zaslúžil si to, jasné? Boli sme ako taká prevencia. Zaútočili sme na ňo prvý. Teraz tu už bude konečne kľud. Kľud? Áno. Nebude tu konečne obsmrdať. A zazerať tým jeho divnými očami. On tu mal malé dieťa. O čom to točíš? Aké dieťa? No jeho dcérka. Asi 5-ročná. To nemyslíš vážne. Počkaj, aj keby to bolo jeho, už sme sa o tom bavili. Dieťa využívajú ako prostriedok, aby sa sem dostali. Ty ako to môžeš hovoriť s takou istotou? Máš to nejako overené? To dieťa za nič nemôže. Chceš povedať, že môj foter klame? Nie, ale nie je ani sudcom a ani ty nie si. O čom to točíš? Ja som si vybrala medicínu preto, aby som ľuďom pomáhala. A nie ich súdila. Bože, tieto tvoje keci. Ja sa začínam naozaj báť, či po tomto všetkom budem vôbec schopná zložiť tú Hippokratovú prísahu. Na to si mala myslieť skôr, baby. Vieš čo? Mne je z teba seriózne nagrcanie. Chápete? Najprv hrá frajerku a potom hysterčí. Typická ženská. Fakt sa to neprevalí. Drž už hubu. Neprevali, OK? Poďme už na tú prednášku. Soňa? Čau. Čo Čau. Ty tu? Ideš iba zo školy? Nie, bol som v knižnici kvôli tej seminárke na biológiu. A čo ty, už máš tému? Ja nemám nič.
Nedokážem sa sústrediť na školu. Jasné, chápem. A nič nechápeš. Ja sa cítim, ako keby som niekoho zabila. No, istým spôsobom ste niekomu zabili šancu na dobrý život. Dík za podporu, toto som naozaj potrebovala počuť. Prepáč, tak som to nemyslel. Rád by som ti pomohol, ale... Čo by si na mojom mieste robil ty? Tak v prvom rade by som takú blbosť nikdy neurobil. Čo blbosť, vedie to trestný čin, Soňa? Dobre, tak mi teda pomôž. Čo mám robiť, keď už som ten zločinec? Čo tak povedať pravdu? Čo mám akože priznať k trestnému činu? Pýtala si sa na môj názor. Ja sa bojím. Ak na to prídu, bude to ešte horšie. Ja sa bojím aj Mareka. Si videl, ako sa mi vyhrážal? Pozri, pokiaľ ide o Mareka, tak môžem dosvedčiť, že sa ti vyhráža a to hádam pomôže, nie? Mám ísť na políciu. Určite, čo najskôr. Dosvedčíš mi to? Spoľahni sa. Ďakujem. Tak ahoj. Čau. Soni, čo na ňom vlastne vidíš? Myslíš, čo som na ňom videla? Ja už sama neviem. Tak čo teraz nakreslíš, hm? Už máš rozmyslené? Čo? Tu bude trávička, tuto bude obloha, potiaľ to myslím, a tuto bude naboko slnko. Soni, ahoj! To bude krásne, tak môžeš kresliť. Ahoj. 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 Bola som u teba v lekárni. Nevedela som, že máš zatvorené. Aha, potrebuješ niečo súrne? Musela som si zjať voľno. Musím sa starať o Zajru. Chápem. No, mám tu ten recept pre babku. Jaj? Tak mi ho daj. Zajtra sa pozriem, či tie lieky máme a keď nie, tak ich objednám. Sadi si. Sadkaj si u nás. Je úžasná však. Vždy som túžila mať dcéru. Vlastne to bolo to jediné, čo som od života chcela. Mať rodinu. Aký paradox, že práve to jediné mi chýba. Nestretla si toho pravého? Verila som, že áno. Dvakrát som otehotnela a dvakrát som o dieťatko prišla počas tehotenstva. Naše manželstvo to neunieslo. To mi je ľúto. Inak, niečo nové ohľadom jej otca? Zajri, ty si pamätáš tú tetu, čo ti priniesla čajík? Áno? Hovorila, že má nejaké prekvapenie, nejaký super keksik. Ideš sa pozrieť, aký? Dobre, tak bežkaj. Poď. Dnes bolo predbežné zákonné pojednávanie. Zatiaľ ostáva v CPZ-ke. Ale myslela som si, že u vás na škole sa to rozoberá. Nie, ja o ničom neviem. A čo to znamená, tá CPZ-ka? Celá predbežného zadržania. Sudca zatiaľ nemá dostatok dôkazov, aby ho dal do vyšetrovačky. Takže je reálna šanca, že by mohol byť po 48 hodinách prepustený. A ak nie, tak potom sociálka odvedie Zajru do nejakého dočasného centra. No dobré, a čo je mama? Nedá sa ju nejako vyhľadať a kontaktovať? Zomrela. Zabili ju vo vojne pred ich očami. Pane Bože, veď to je strašné. No, už chápeš, prečo nepochybujem o tom, že je nevinný? Dobre, a to ti povedal on? Ja som Eleny poznala, my sme chodili do jedného ročníka. Ahmed by také niečo nikdy, nikdy nespravil. Máš? Ty si poznala tú študentku, čo ho obvinila? Čo je to za človeka, že zničí nevinný ľudský život? Ja už pôjdem. Jasné, som sa rozprávala. Mrzí ma to, vieš. Ja ťa úplne chápem aj... Aj mne je to naozaj ľúto. Veľmi. Naozaj. Soni, keby si zistila, kto to šíri, dáš mi vedieť, prosím ťa. Vieš, ty máš taký silný zmysel pre spravodlivosť.
Nenechajme to len tak, prosím ťa. Dobre, vieš, ale ja mám teraz aj svoje starosti a ja už musím ísť. Ahoj. Ahoj. Tak čo? Budeš ešte kresliť? Čo tá dnešná party bude? Jasné, platí. A kedy to je? O 19:00? Hej. A budú aj baby? Baby, chlast, všetko je vybavené. Perfektné, lebo som pozval tú novú spolužiačku Kiku a tá je taká chutnučka, že... Marek, potrebujem s tebou hovoriť. A o čom? Mohli by sme hovoriť v súkromí. Budem v bufete. Užij si to. Dík. O čom sa chceš rozprávať? O Ahmedovi. Myslel som si, že je to uzavretá kapitola. No, pre mňa ani nie. Vieš, ja som zistila o ňom pár informácií a... Ty si sa fakt mýlil. Je mi jedno, čo si o ňom zistila. Tu sa žiadni Arabi rozťahovať nebudú. Ja chcem zmeniť výpoveď. Toto som akože nepočul. Lebo? Lebo by som si musel veľmi dobre rozmyslieť, ako ti tento skvelý nápad vytlčiem z hlavy. Vieš, čo ti hrozí za krivé obvinenie? Neviem. Ty si taká zlatá, keď nevieš. Radšej nerob nič, dobre? Ja na rozdiel od teba viem, o čom hovorím. Mal som vedieť, že si nejaká divná a nedá sa ti veriť. A ver mi, že ti nebudú veriť ani oni. Ja mám za sebou fotra a ty máš čo? Len svoje trápne výčitky svedomia. Nemôžeme to nechať len tak. Milá moja, ty si veľmi dobre rozmyslí, s kým sa zahrávaš, jasné? Soni, rozmýšľal som nad tým dnešným ránom a mala si pravdu. Porozprávajme sa o tom. Mrzí ma to, nemal som ťa sotiť, ja viem, ale mal som nervy. Ja sa ťa už normálne bojím. Ty kam si až schopný zájsť? Veď si ma zhodil. Prepáč, prepáč, ja viem, som debil. Niekedy strácam nervy, ale pochop, keď pôjdeme podľa nášho plánu, nič sa ti nestane. Stačí dookola hovoriť to isté a... Ale ja nie som taká bezcitná ako ty. Ja proste takto nemôžem ďalej žiť. Ten tlak jednoducho neznesiem. Ale no tak. Je to otázka iba pár dní. Párkrát nás predvolajú, padne obvinenie a je pokoj. Padne obvinenie? Ty si ma počúval, čo som povedala? Ten pocit viny s obvinením nepadá. Ja hovorím o tom, ako sa cítim. Toto nie je už len o Ahmedovi, ale my máme na svedomí aj malé dieťa. Ty ako to môžeš ignorovať? Ja takto žiť nemôžem. Nie? A ako môže žiť? Leopoldov, Ilava? Alebo nejaký iný trojročný all-inclusive pobyt za mrežami? Tak žiť môžeš? Ja som si hľadala informácie na nete. No a ak by sme sa priznali, bude to len poľahčujúca okolnosť. Teda ak vyjadríme ľútosť. Na internete. Ľútosť. No a povieme, že motív bol vlastne strach. Určite to zohľadňa. Tebe už naozaj šibe. Prestaň s tým. Ale veď nemáme žiadne iné záznamy a maximálne skončíme s podmienkou a vyhadzovom z fakulty. Čo? Drbe ti? Chceš ma zničiť? Ty ma pusti. Tak teraz ma počúvaj. Aby sme v tom mali jasno. Ak pôjdeš proti mne svedčiť, neodskáčeš si to ty, ale tá malá. Ty sa mi vyhrážaš?
Je to na tebe. A ozaj. Bol som si ju obzrieť. Je fakt chutnúčka. Ahoj. Klára, čo sa stalo? Nič, len... Zahra. Čo je so Zahrou? Prišla si po ňu sociálka. Neviem, čo ma to tak zobralo. Dalo sa to predsa čakať, je to normálne. Nie je to moje dieťa. Ale je mi to hrozne ľúto. My sme si na seba zvykli. Soni. Ja som to mohla čakať, len ma to zaskočilo, vieš. Prebehlo to strašne rýchlo. Myslela som, že sú to zákazníci. Ani som sa nestihla spamätať a už bola preč. Zrejme ide len o nejaké dočasné opatrenie a budeš ju môcť získať späť. Veď si ju poznala, starala si sa o ňu, treba to len dokázať. To nebude také jednoduché. Vieš, koľko je to právnych úkonov? Klára, mama je psychologička. Ona pozisťuje, čo sa dá. Ja neverím, že to nezaváži názor psychologa. Možno bude treba nejaký ten znalecký posudok, ale to sú veci, ktoré sa dajú vybaviť a ja ti s tým pomôžem. Soni, my nie sme v žiadnom príbuzenskom vzťahu. A ak Ahmed zostane vo vyšetrovačke... A on o tom vie? Nie, ja sa mu to bojím povedať. Obávam sa, že keď mu to poviem, tak ho to úplne zloží. Klára, no? Ja som ti chcela povedať, že... Čo? Vlastne nič. Ja už budem musieť ísť, prepáč. Je mi to fakt ľúto. Maj sa! Marek už Zahre nemal viac ako ublížiť. Soni tak nebránilo nič zájsť na políciu a povedať konečne pravdu. Ich klamstvo malo za následok nie jednu, ale oveľa viac obetí. Ahoj. Mal si pravdu, mala som to urobiť už dávno. Marek je pekný hajzel. Áno, už stojím pred políciou. Nie, len ti volám, že ak by sa niečo stalo, tak môžem s tebou rátať, áno? Áno, chvíľku mi to trvalo, ale už som sa definitívne rozhodla. Dobre, ozvem sa. Ďakujem, ahoj. Súdny proces prebehol rýchlo. Sonino priznanie, vek a bezúhonná minulosť znamenali pre ňu výrazne poľahčujúcu okolnosť. Dokonca aj v prípade Mareka bol sudca zhovievavý. Soňa dostala minimálny možný trest, 1 rok s podmienečným prepustením na 2 roky, rovnako ich spolužiak, ktorý sa na trestnom čine spolupodieľal. Marekovi súd uložil trest odňatia slobody na 2 roky s podmienečným prepustením na 4 roky. O Marekovi Soňa ani spolužiaci viac nepočuli. Odišiel z mesta natrvalo. Z fakulty všetkých páchateľov vylúčili. Soňa sa rozhodla dať si pauzu a skúsiť šťastie o rok v Bratislave. Stále si hovorí, že keby sa tak dal vrátiť čas. No na to je už neskoro. Našťastie pre Ahmeda nový život len začína. Dobrý deň.
Ja som sa prišla ospravedlniť. Aj keď ja viem, že asi pre niečo takéto neexistuje ospravedlnenie, ale... Mne je to každopádne naozaj veľmi ľúto. Každý človek asi raz urobí chybu. Ale je dôležité si to uvedomiť a tú chybu napraviť. A verím, že pre vás to asi nebolo ľahké. Ani tu, ani na tej polícii. Ale vážim si to. Máte krásnu dcérku. Ahmed, kto je to? Ty? Ahoj, Klára. Čo tu chceš? Ja... Bola som za tebou v lekárni. Prišla som za pánom profesorom. Ale Zajra má narodeniny, ano? Takže to nie je vhodná chvíľa. Prišla sa ospravedlniť. Milé. Hľadala som ťa dnes. Vy dve sa poznáte? Áno, bohužiaľ. Klára, mne je to naozaj veľmi ľúto. Aj mne. Maj sa. Tak, dovidenia. Dovi. Poznám Kláru, bude jej ešte chvíľu trvať, kým sa neodpustí. Ale kto chce byť šťastný, musí sa naučiť zabúdať. Myslím, že podobne to bude aj s odpúšťaním. V deťoch je naša nesmrteľnosť. Aspoň tak sa to vravieva. Ale až teraz som úplne pochopil plný význam týchto slov.